Dojčenie je samozrejme nesmierne dôležité pre život matky aj dieťaťa. Je to komplex, by som povedala, citových aj fyziologických momentov, pretože dojčenie vôbec nie je len sýtenie dieťaťa, ale dojčenie je aj budovanie si krásneho materského vzťahu. To je nesmierne hodnotné. Ono výživu dieťa môže dostať rôznu, ale tie maminé ruky, tie sú len jedny a vlastne tá kombinácia týchto dvoch momentov, mlieko dostávať priamo z prsníka od vlastnej matky k vlastnému dieťaťu, to je prvorada vlastne taká povinnosť matky a vlastne popri tom rozvíjať ten krásny materský vzťah a mal by ten vzťah potom vlastne sa budovať celý život.